Vidí sa mu to kancelária Adrian Almaxius. Isálek. Poď, ideme na to chlapci, poďme. Hala, poriadne bulíte ho, hneď gól, dobre? Aké inštrukcie. Každý nechá mňa život do piče, krásne počasie hokejbalové. Radšej nech jede slnko, ako keby malo pršať na nás. Poďme. Už má byť gól, ne? Ale zbytočné. Neviem, ako môžem povedať. Prečovaná. Ja neviem, kde som podstate na boli. Určite behať, oni si vás budú držať, strašne si snažia. Učím sa osobne za tento chlapci. Dobre, Marek. Výborne. Hej. Pozor na to. Do piče. Marek hráča, Marek. Výborne. Pomandieli bola. Vládzete ešte? Čo píska zas, prosím ťa? To nič, v pohode. Nejdeš dole. Poďte, strieľajte. Píči, škoda. Co myslíš, že mi budeš dávať? Nevadí. Výborne. Výborne, poďme. Aj. Nárvať bude. Ty vole, ne? Nemo. Dobre, Ivo. Výborne. Aj, do piče. Ježiš! Do piče, už som tam videl. Úplne bol mimo. Úplne odočil tú bránu mal, dobre. To je papier, no. Dobrá. Dobre, Miloš. Taký strelateľ, ten brankár nevie nič. Nevedie. Povedal tréner, aj? Dobre, už si došípajú voľný. Nakresli nejakú formáciu. Nech to daj gól! Do prdele! Ale dobre.
Dobre to Ceco myslel, ale... Výborné, Marek. Nemal našlapnuté. Ešte Marek, ešte Marek. Poďte. Výborne! Ježiši! Makaj ty mi naspäť. Cibi Hipsa. Strieda Cibi. Jeden kote. Dvaja. Jebali krajinku, skúvaj. Piče, prečo som nedal gól? Dobre, kameň. Ježiš. Ježiš. Dobre. To jak to tam pri... Jak môže... Môže presiedku, ale... Prihodiť puk. Dobre, ne? Dobre, čo musíte striedať. Do prdole. Víte, dobre, Karol potrebuje odbúr. Dobre, víte, proti nám. Stávaj! Čo musíme kániť, dobre. Ty vole, jaká halus toto. Poďme, Vysel príklad. Vysel na mňa. Vystrelil Tibi. Poď ona! Dobrá. Jak išla. Dobre. Že to moja nemala. Nevajte. Poď Maťko, tvoja. Poď rýchlo dole. Ty kokot, to čo bolo? Ceco, po tvojmu. A hneď! No. Ale však... Poď. Ejha. Málo je za to. Dostaň. Je málo. Ty ho vládeš? A ja vlastne. Buď zádu sa držíš, radšej. Piče málo nám, piče brojko. Málo je to, nevadí. Házime papier. Milo, čau, potrebuješ? Kde bývaš? Adresu potrebuješ. Občianského združenia ťa prihlásil. Kurva. Tam na pase, ne? No. Teraz dajú. Výborne! Obrana! Áno! Hej! Výborne!
Výborne. Šancová týka Vlado one, Vlado nebýva. Dobre. Dáte mu na vrde. Dobre, šalani. To už to ideme nahrať, aby už to nechťa. Luka! Koliko, jak mi to skočilo do... Koliko, dobro je upisala. Čo robí? Poďte mu dopredu jeden! Evo. Hvala, skáč. Do prdele. Poď tam! Počúvaj, si tak špontáš pod nohy. Poď! Áno! Výborne! Vykajte, poď, vykajte. Ostaňte, bežaci. Nevládzeme, fakt nevládzeme. Ja som o dve strany a po sebe treba. Naťahujte buli, naťahujte sa. Lenko, chytaj potom, keď môžeš, už nevládzeme. Ja neviem, koho tam má písať ešte. Poďme stále. Piče, škoda si budeš neskočila. Druhá ti neskočí. Poď, sám. Miloš, nestrieľaj stále, Miloš. Poď. Asme, Teodo. Není síl. Teo, daleko si od svojho. No, poď ešte bližšie k nemu. Poďte strieľať! Piče. Dám si to! Teo, nestrieľaj, keď máš Čo ti je? Strašne, ale Naozaj ešte dobre. Koho sa bude strieľať? Druhú tretinu. absolútne si neprevedal.
komentáru. Žiadne vymenenie, lebo nemáme bez komentáru. Hej, centrovať antidecinu. To mi nachýbalo. No od nás, ne? Neviem. Výborná. Výborná. Do piče. Však dáme loptu od nás, ne? Potom. Ale super rušenie, vieš? No jasné. Ne teraz. Tak jasné, že je jasné. Ešte položení. A už máš deti. No však stojíš vpredu, ceco, kurva. Dobre, Zdenko. Daj loptu niekto. Dajte loptu niekto. Daj tu, čo vždy sa ide hrať. Zvlášť, vypýtaj si od nás. Dáme. Daj loptu. Zvlášť, ako normálnu loptu. Tu sú všetky normálne, ne? Nechcem dať zlú. Ľubo, zahodte, nie. Nechaj to tu niekde, alebo čo. Na piču. Majú? Len tie kamenné, ty kokos, to je. Toto je dobrá. Dobre. Ne, pohode. Jasne. Víte, David, každý pohode. Dobre, hraj. Hraj. Pohode. Vyšlete sa nám. Máme to. Výborné, Robo. Hej, Paulu, daj Paulu, ja tam on. Už, vyšlete sa nám. O toho som tu ja, vy bez komentáru. Nevadí. Dobrá, najväčšie. Cibula dole. Daj, vozme na tú obranu, nie je dobrá. Stojí za hračom, koľko... Mateo, ale však ty máš loptu, tak ja idem Ale to je jedno, čo stojí za hračom. Muselo podľa chrbát. Poďmo. Hej, aha. Dobre. Ostaňte, Alan. Nasadil legionárskú príľbu zase. Malo napísať Míra Suška ti rada. Lebo neviem, kto tu je zaregistrovaný. Miro je zaregistrovaný, ne? Ja neviem. To Miro hral. Ale napísaný je Rado. Práve, že fakt? A nebola iba fotka fotka iná? No. Tak neviem, že kto je registrovaný, vieš? Tak to vyriešime cez tretinu. Cez prestávku. Prežaň, Karak! Hej, akurát bol gól ináč. Ale dobre, bolo to tam pozadí. Jeho fotka tam bola, jak nejaké onete, vieš? Z režie. Jo, odkúda do zaberu okrát dolbol pozadí. Tak one režia z grafika z režie, vieš? Môžeš si takéto papieriky dávať, dodal gól. Potom keď dá Alan gól, mal si Alana dať, vieš? Do záveru. Bolo do mňa. Alan už bol zrelý po tom onom, po tej preslovke. Keď dal gól, tak sa nabil na 20 sekúnd. Aspoň vyzrel. Teraz vydýchajú, vieš? Vydýchali. Treba púšťať. Budú vyzretí všetci. Jaká adresa to je? Ale ktorá? 8, tam bol aj ty. Hore hlava!
Dobrá Ivan. Ty vole. A tu je voľný hráč na kruhom. Fauli do piče, fauli kurva. Výborne! Výborne Zdenčí. Je to super, ty kokos, 3-0, super, dobre. Ideme ďalej. Jediný určite neaktivní bod. Co nám to tam tak odráža, poplašam. Minúta 20. Výsledok je dobrý, no. Nemoc málo, no. Jaj, moje oči pália, ty kokos. Neskutočné. Nemôžeš tady tu. Čo tam bolo, čo tam bolo? Pestičky. Huronici. Ne? Nikoho nezostrelajte na strede. Ježiši. Škoda. Dobre vystihol. Dobrá, to je to. Výborná! Kam si išiel? Dúfam, že to mám do piča. Kurva, som bol akurát takto otočený debilne a som kúkal na to, víš. Ale Ivo, to bolo geniálne. To bolo geniálne. No teoreticky, v zábere. Výborne, chalani. Dobre si hral, Adnan. Dobre si hral. Zakryjme krátko. Z boku kúška. Volejbal. Ježiš. Čisté vole, čo robíš, však to bolo oné. Robo, tu! Pozrieme si. Ja som akorát pozeral do kamery, tak som nevidel, že či to bolo naozaj, ale... Presne, to tak vyzerá, že ho sepali, víš, ale... Robo, nevadí, nehaj. Ale ešte nech tam zostáva. Dobre, Hovko, nebol faul, 20 sekúnd, Ivo. Do píkaro, do Nebol faul. Bol, máte čo komentovať, lebo som otázka, bol. Nekomentujte, nikto dostaneme 10 sekúnd. Dobre, pardon. No tak zo striedačky, môžeme si povedať svoj názor, ne? Kurva. To netreba prežívať. Dobre. Dobre, výborne. Ivo. Super. Vyrozdravať debila, neviem. No, už neviem, ale... Napíšte ho Valkovičova. Zatiaľ držíš, super, ale v obrane veľmi zle. Výborne, Zdenčí. Komenčujte každé jedno gól.